Aďo, nevidím ti, Aďo, pre lapačku. Lapačku daj dole, Aďo. Jakubko. By sa mal postaviť. Dobre. Ty sa postav, nevadí sa. Na mňa. Tu aj z Maďarska, či nás je tu toľko veľa? Podľa mňa ste viete. Vládko, usmej sa trošku, no. Dobre je to. Ruku daj dole. Mirko, hokejku dole. Hokejku daj na zem. Hokejku na zem. Kupko, nezakrývaj si oči. Neboj si. Dobo, nevieš, kde je tá Kupko, hore. Lukáš, ruky dole. Lukáš, ruky dole. Svieti slniečko. Šimon, postav si. Aďko, nevidím ti tvári. Kubo, daj ruky dole. Kupko, ruky Hore daj dole. ruku, viac ďalej od hlavy. Vydrž. Tomáš. Ešte vyššie. Dobre, a zatlieskáme rodičom. Ďakujeme. Trénerov zatleskáme, ďakujeme.